Čus people, vítajte u ďalšieho let's playa z Shake and Fidget a dnes vám predstavím moju novú postavu na svete 8, volá sa Slick. Je to umiestnenie 37, slušná, dobil som si na ňu huby, našiel som ju v papieroch a všetko zanedbaná, takže našiel som ju, dobil som huby z toho, rozdiel som ju, budem na nej pretáčať, všetko možné, takže čo? No, takže nastavíme si quest. Poďme do arény, ak sa nám dá, ešte sa nedá. Sorry, to kričala na mňa sestra vtedy, som musela jej odpovedať. Čakajte, pomaly net, ale dobre. Ako vidíte, slušná postava, budeme jej pretáčať, budeme nakúpených dokopy 29 000 dúb, čo je dosť. Mám grifa na rok, OK. Eliky do februára. Okrydlený na 2 mesiace ešte môže byť, takže zatiaľ pôjdeme na svet 2. Čakajte. Svet 2. Tam som ešte dneska nebyl. No, takže postúpil som vo veži, mám nového nepriateľa, takže celkom luxus. Takže, no, čo teraz také? Včera nedal som ani lítku, nič. Ten alebo nový s kamošom dáme si najazd na záhradkárska kolónia. Môže byť. Nikto nás zautočí, blablabla. To ma nezaujíma. Poďme do toho podzemia. Pozrieť, máme do pekla, lebo teraz vež nedám, mám pár dní. Tak. Nevadí, nastavím si hospodu. Poďme pozrieť do čaro obchodu a zbrojírky. Takže pekný quest by to mohlo byť. Takže, no. Ďakujem vám za tých, čo mám 44 odberov, čiže asi aj viac. Ale bol by som rád, keby ich bol viac. Takže, prosím vás, makajte na tom. Takže nech je ich čím najviac a ja sa budem snažiť, aby som vás zabavil u mojich videí a tak. Takže pôjdeme ešte zase na svet 8, na kamarátovú postavu, ktorú sa starám teraz. A tak. Je to ale teraz to. Tiež budeme pretáčať, dúfam, že budem môcť mať vtedy čas a pretáčať vo videu, lebo on tak narýchlo. Myslím si, že čas bude mať. Dobrá. Hospoda bliká. No dokonca level 59, to je už postava. Aj boty, čo som na hovno. Zviera je luxus, na tie dni paráda. Bože, to je bomba. No, tento čo obchodný. Elík, ten sa vyjde. Ďalší, super. Goldy na dvo, zarobíme si.
Tak, ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like. Ak sa vám nepáčilo, dajte like. A ak ste sa nudili, dajte odber. No, ja ešte poviem rýchlo na tú postavu. Ďalšiu. Tak. Škoda. Sa teším na epiky, urobíme full, ale niečo neepické si určite nechám na silu. Potrebujem, lebo tu som nevzdá. Takže tie väčšie levely sú úplne vzadu. Poďme skúšať to. Už som to dal veľakrát. Aj keď mám veľkú inteligenciu. Ono tam aj vo videu, ak začínam prvý. No tak teraz by som mal šancu. Yes, je dole. Vidíte, porovnajte všetko. No, tak ja sa na dnes s vami lúčim. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak čus.